kozne dopredu. Ideme tlačiť. Ešte som si prvočky nezobral. Koľko, to je zima. Pôjde. Ešte už mi je normálne teplá tá voda už. Poď, vymeníme sa dopredu. Vídeš? Tak ty pôjdeš s Jožkom a ja pôjdem, alebo ja ostanem s Braňom? Nie. Tak ak chceš, tak ja môžem ísť s tebou, Joži, tak ty pôjdeš oddychnúť a ja pôjdem s Braňom. Jaj? Tak s Braňom by sme mohli ísť. Tak s Braňom. Thank you.
také ako, ako v Amerike, že? Také osobného, nie? Psychologa. Teraz každá máte 30 sekúnd, aby ste niečo povedali. Ahojte, ja som. No, Veronika, som o teba. Budeme takým ľahkým tempom. No, však práve. Rodinný. My sa kocháme. A
keď by sme chceli do preteky, tak nemám motiváciu. Tento rok nebolo, no bolo o dosť viac, lebo nejakých 15 rokov na viacu. A je to strašné. A preto to my, lebo ako my sme išli po 3-4 roky takto, tak sme toľko nedrili, ale to teraz je tej vody málo, to preto. Málo no, vody, no. Je málo, určite preto. Je nejaký 65, 64. A toto je, toto je dolný úsek, preto to je ten horný, nie? Lebo to je také, že dva úseky, že sa hovorilo, teda ja som mala takú informáciu, že... Tento? Od toho mosta nie? No. Ale možno niekto jazdí iba, že sem. Aha. Po prípade ešte, ešte kajakár chodí aj zvyšia. No a keď to je, že tam sa teraz asi nedá. No na to ja nepomôžem, nemajú malý pokok. Nám sa na to teda neprovádzi. No čo, ideme? No poďme. Áno, poďme. Babi. Budete dobre spať? Že dneska? No, okay. Na druhej strane celkom dobre, že ten skvoč je stíhame, mami. No veru, ja budem mať tú ruku. Ja úplne chcem odkryť táto. A ja nevadí, to sa vyzlečíme. Kde sa nám utečie loď? Aj hlbšia, že? Stále nemáme nič robiť. Ja som sa... Čo mám robiť? To je aké pekne nazvané, že nechci. Kameň! Čo teraz? Teraz bol záber na kriváň. Poďme. Mario, hop. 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 Musíme si veliť. Hop. Znamená, že dosť, hej?
Thank you.
super. Nie so mną, hej?
to nevidím, čo ty robíš. Vieš, ako chate? Okolím? Yeah.
Tým si zoberiem aj ja jeden chlieb. Aby ho nebolo ma? Tak, jeď dáme dva. Je tu vôbec není voda? Je tu voda, ale tá hladina je rovná. Že nie je to úplne suché? Je to korito. To je tak na bicykel, ale je to. To je taký hydrotrekking, čo to nazvá. To znamená, že my pravý slabo zaberáme, nie, hej? Priveľa. Teda. Nie, nie. Či čo?